všetko stihnem za ten časový limit. Keby som išla veľmi rýchlo, alebo by ste niečomu nerozumeli, tak ľudia ma zastavte hneď, lebo tá diskusia bude veľmi krátka, 5 až 10 minútová. Takže ak by niekto chcel ku konkrétnej nejakej veci niečo, tak ľudia ma hneď zastavte. Dobre? Tak, ako iste viete, mikroorganizmus, teda niečo, čo nie je viditeľné voľným okom, je v podstate rastlinný alebo živočíšny organizmus, to je také zjednodušené, taká zjednodušená definícia, najčastejšie jednobunkový. Toto som vybrala takú možno populárnu naučnú definíciu, nebudem vás tým veľmi trápiť tými definíciami, toto je v podstate jediná taká na úvod. To svetielko tam maličké a ten malý panáčik to naznačuje jasne, že mikroorganizmy vlastne tu pracujú, oni sú stále aj tu, teraz s nami, sú v nás, sú s nami vlastne 24 hodín denne. Čiže to, či sú s nami ako priatelia alebo ako nepriatelia, tak to častokrát ani nemôžeme ovplyvniť. A keď to môžeme ovplyvniť, tak sa o to aj snažíme. Teraz v rámci tejto prednášky vlastne prejdeme tak veľmi rýchlo tými organizmami, ktoré sú neviditeľne voľným okom, rôznymi typmi. A potom by som vám povedala pár slov o tom, čo sa u nás na katedre robí a teda čomu sa v rámci mikrobiológie venujeme. Možno vás to aj zaujme a možno sa v budúcnosti budete tomu chcieť aj venovať. Trošku čísel. Možno viete, že z hmotnosti dospelého človeka tvoria baktérie napríklad až 1,5 kg a počet buniek mikroorganizmov dospelého človeka dosahuje až 10 na 14. No som to nestihla prepísať, čo je 10-násobne viac ako počet našich vlastných eukaryotických buniek. Čiže vidíte, že tie čísla sú naozaj veľké, hoci tie mikroorganizmy ako také nevidíme. My ich vlastne vidíme až vtedy, keď sú ich milióny a keď vytvárajú kolóniu. Pre vašu informáciu asi nič nie je nové, ale v podstate sami vidíte, kde všade a asi koľko tých mikroorganizmov máme na našom organizme, takže môžete si to kľudne pozrieť, nebudeme to všetko prechádzať, ale väčšinou sa to pohybuje na miliónoch až desiatkách miliónoch baktérií na centimeter štvorcový. Takže takto to s nami vyzerá. To vnútro, ten prierez som nerobila, takže podobne to vyzerá aj vo vnútri. Znova zo pár takých zaujímavostí. Normálny človek má v ústach toľko baktérií, ako je obyvateľov New Yorku napríklad. No a čo sa týka kultivovateľných mikroorganizmov, trošku vás potrápim nejakými ešte takými odbornejšími názvami, keďže venujem sa aj prakticky kultivácii mikroorganizmov. Tak to, čo my dokážeme zachytiť z rôznych vzoriek, tak to sú zvyčajne len 3% toho, respektíve možno 10%, čo sme schopní z tohto prostredia všetkého zachytiť. Možno viete, že čo sa týka histórie mikrobiológie ako takej, tak sa pohybujeme niekde na úrovni 17. storočia, kedy Antony van Leeuwenhoek vytvoril najjednoduchší mikroskop a pozoroval ním tzv. Animal kula, tak ich nazval, tie malé mikroorganizmy, ktoré tam vtedy videl a písal o tom, čo pozoroval do Royal Society. Samotný názov baktérium, ako ho poznáme teraz, bol zostavený alebo bol vytvorený až v roku 1838 pánom Ehrenbergom a vlastne vznikol z gréckeho slova bakteriou, ako tam vidíte. Takže toto je pán Leeuwenhoek vo svojom odeve typickom 17. storočiu. Teraz trošku z histórie takej možno vám známejšej aj. Takže sú to páni Louis Pasteur a Robert Koch, ktorí takisto významným spôsobom ovplyvnili práve tento svet maličkých mikroorganizmov. A to tým, že napríklad Louis Pasteur zistil, okrem iného, že existuje nejaký spôsob, nazval sa potom pasterizácia, ktorý dokáže udržať napríklad potraviny, respektíve kvapaliny v oveľa dlhšom stave, do dobrej kondícii, teda že sa neskazia. A v podstate vymýšľal to najmä preto, že potreboval zachovať víno počas vojnových nejakých výprav v dobrom stave, takže trošičku to pasterizoval, čiže zohrial to približne na 70 až 80 stupňov na pol hodinku. Ďalšie dôležité meno je Robert Koch.
Podľa neho sa nazýva aj Kochobacil, pôvodca tuberkulózy, to určite poznáte, a v roku 1905 dostal aj Nobelovú cenu za svoje výskumy v tejto oblasti. A dôležité je aj to, že Koch zaviedol v podstate, alebo prišiel na to, že spolu s Pasteurom sa doplňali, že mikroorganizmy sú pôvodcami ochorení, čo sa dovtedy nevedelo. Ľudia jednoducho zomierali na rôzne ochorenia a nevedelo sa, že príčinou tých ochorení sú práve mikroorganizmy. Pán Pasteur povedal aj takúto známu vetu, že páni mikroby budú mať posledné slovo, čo je v podstate tak, že tak ako ste sa pravdepodobne už aj učili v škole, mikroorganizmy tu boli prvé a ako čo sa týka živých organizmov, niekedy pred 3,5 miliardami rokov sa objavili na Zemi, tak pravdepodobne, keby sa nedaj Bože niečo so Zemou stalo, tak tu budú mať aj posledné slovo. No a tuto trošičku taký prehľad, čo všetko, aké organizmy sa zaraďujú práve medzi tie mikro, čiže pozorovateľné len pod mikroskopom. Určite poznáte vírusy, baktérie, huby a prvoky. Tu som vám ukázala trošku tej rozmanitosti, ako to teda vyzerá v tom mikrosvete, že nie všetko je len guľaté, ako možno by sa mohlo zdať, že guľaté baktérie to sú len tie koky. Nebudem vás znova nejako trápiť nejakými odbornými názvami. Ide len o to, aby ste si všimli, že ako naozaj rozmanito tie mikroorganizmy môžu vyzerať. Toto, ak vidíte dobre na ten priestor, tak to je Helicobacter pylori. Určite ste o ňom počuli, spôsobuje problémy so žalúdkom, dosť sa o ňom teraz rozpráva, môže spôsobovať vredové ochorenia až ochorenia rakovinové. Tu je vírus HIV, istotne tiež veľmi známy, dokonca tento obrázok, tuším, podobného charakteru používali nedávno aj v televízii ako na označenie na chrípku. Potom máme tu na cyanobaktérie, poznáte cyanobaktérie inak povedané sinice. To sú tie organizmy, ktoré nám pred 3,5 miliardami rokov, keď sa tu objavili, zabezpečili to, že teraz máme tu kyslík. Potom Escherichia coli, náš kamarát aj nekamarát, podľa toho, kde sa práve nachádza v organizme. No a toto poznáte, Penicillium chrysogenum, tiež aj z časti kamarát ako pleseň a z časti tiež nekamarát podľa toho, kde a kedy sa nachádza. No, tu nám môžete vidieť, že v akom svete sa asi teda pohybujeme, čo sa týka mier. To znamená, že sme niekde tu, čiže okolo 1, respektíve 10 mikrometra. Hore smerom už ideme k eukaryotom a smerom dole to sú už samotné molekuly a atómy. Čiže zhruba, aby sme mali prehľad, že kde sme z hľadiska tohto. No a teraz trošku taký prierez všetkým tým mikroorganizmom, veľmi rýchly, ja trošku tak prebehnem, aby sme to teda stihli, aby ste si videli, aby ste si všimli, že teda ako vyzerá ten mikrosvet z hľadiska aj trošku štruktúry a prečo práve ten, ktorý mikroorganizmus vyzerá. Joj. Takže toto je čo? Toto je vírus, ktorý napáda baktériu a volá sa bakteriofág. Veľmi stručne, nebudeme sa tým podrobnejšie zaoberať. Toto je hlavička, ktorá obsahuje DNA a v podstate vírusy, ako viete, sú nebunkové organizmy. To znamená, že nevytvárajú bunku ako takú, vytvárajú len takúto štruktúru. Týmito vláknami sa zachytí na telo hostiteľa, cez tento bičík presunie svoju DNA do bunky hostiteľa a tým pádom sa priživuje na tej bunke baktérie. Pretože je to bakteriofág, napáda teda baktérie. No ale máme aj vírusy, ktoré napádajú aj eukaryotické bunky, aj nás. Napríklad toto je herpesový vírus, tiež veľmi dobre známa vec, veľmi otravný častokrát. Dokáže v ľudskom tele spať aj roky na nervových vláknach a z akéhokoľvek dôvodu, keď sa nám oslabí nervový systém, alebo máme napríklad sme vystavení slnečnému žiareniu, alebo máme nejaký fakt extrémny stres, tak sa môže potom prejaviť dokonca na rôznych miestach, najčastejšie ho vidíme na perách. Tuto už je ten spomínaný vírus HIV, istotne takisto veľmi dobre vám známy. Problém je ten, že s týmto vírusom bojujeme už, dá sa povedať, 25 rokov, odkedy sa prvýkrát identifikoval, respektíve odkedy bolo odhalené, že je pôvodcom ochorenia AIDS.
Ale vy asi už viete, že v čom je problém, asi ste sa už mnohí učili. HIV má svoju genetickú informáciu v tzv. Jednovláknovej ribonukleovej kyseline, ktorá je ťažšie dekodovateľná ako DNA väčšiny žijúcich organizmov. To znamená, že ono dokáže neustále meniť ten svoj genom ako taký a dokáže oklamať vždycky ten imunitný systém. A to ešte aj vďaka tomu, asi to mám ďalej, pardon. To ešte aj vďaka tomu, že obsahuje takýto obalový proteín GP120, vidíte ho tu, tento fialový, ktorý má takú obrovskú variabilitu, že sa dokáže, že ako náhle sa objaví nejaký liek, potenciálny liek proti HIV, on sa dokáže veľmi rýchlo zmutovať, úplne zmení túto štruktúru a tým pádom ten liek ostane neúčinný, pretože ho ako receptor nerozpozná. Takže preto máme problémy s týmto vírusom už veľmi dlho. Vždycky sa občas objaví nejaká pozitívna správa a potom v zápätí sa objaví, že teda nie, že nie je to ešte celkom účinná buď vakcína, alebo teda liečivo. Trošičku čísla, ako to vyzerá s tým vírusom HIV vo svete, tak každodenne sa nakazí asi 1400 novorodencov priamo pri pôrode alebo pri kojení napríklad. A každú minútu zomrie na AIDS asi 5 ľudí. Takže aj za ten čas, čo tu sedíme, zomrie veľmi veľa ľudí. A v podstate jeden z každých 100 ľudí na svete je už HIV pozitívnych, väčšinou vo veku 15 až 24 rokov. Takže sú to veľmi alarmujúce čísla neustále a bohužiaľ nevieme sa zatiaľ tomuto brániť. Takisto veľmi nebezpečný je tzv. Marburg vírus. Je to odnož, určitá vetva tzv. Ebola vírusov, ktoré spôsobujú hemoragickú horúčku, o ktorých ste už tiež možno počuli. Minimálne ste o nich mohli počuť v rámci niektorých filmov, ktoré sú v televízii. Keď si odmyslíme niektoré chyby, ktoré v tých filmoch sú, tak je to celkom častokrát zaujímavo spracované. No a tento Marburg vírus sa volá preto Marburg, lebo vyskytoval sa vlastne v nemeckom meste ako taká zaujímavosť, že sa to tam vôbec prinieslo. Pravdepodobne to tam priniesli z afrických krajín nejakým spôsobom a normálne z toho vznikla taká malá epidémia. No a nám dobre známy vírus chrípky, ešte ako na ilustráciu. Znovu predpokladám tiež, že poznáte, ako vyzerá vírus chrípky a podstatné je to, že má na povrchu tzv. Hemaglutinín veľké H a neuraminidázu veľké N receptory, ktoré zabezpečujú to, že ten vírus je vôbec schopný napadnúť nejaké ďalšie bunky a množiť sa v nich. Na základe týchto písmen potom vznikajú tie rôzne kombinácie typov chrípky. Čiže máme 13 známych typov hemaglutinínu, ľudské sú z toho 3, H1, H2, H3 a máme 9 známych typov neuraminidáz a to sú N1, N2 a potom rôznymi kombináciami. Občas sa tam pridá ešte aj nejaký vtáčí typ napríklad. Vznikajú tie rôzne známe, že máme teraz túto sezónu, máme H2N3, H3N2 alebo podobne, takže takéto rôzne kombinácie môžu vzniknúť z týchto. Tuto trošičku o tom, že aké sú typy chrípky, to nemusíme tak dopodrobná. Tuto máte potom naznačené, ako vyzerajú tie receptory, o ktorých som vám hovorila, tie Hčka a tie Nk. Takisto tieto receptory sú veľmi ľahko mutovateľné. To znamená, že keď sa objaví na trhu vakcína napríklad proti H1N2 typu chrípky, častokrát sa môže stať, že je účinná len voči jednému tomu receptoru. Čiže je účinná, dajme tomu plus minus na 50%, pretože netrafia farmaceutické firmy vždycky presne tie receptory, ktoré sú práve v tej sezónnej chrípke. Preto sa stáva, že mnohokrát tie vakcíny nie sú účinné alebo nie sú účinné úplne ideálne. Toto je vlastne o tom istom, takže tým sa nebudeme trápiť. No a tuto trošičku z histórie, neviem, či to budete vidieť na tomto modrom podklade, len tak pre ilustráciu, ako to vyzeralo s chrípkovými pandémiami, ktoré nás postihli. Takže 1918 až 19 je známa španielská chrípka, napádala ľudí medzi 20. a 40. rokom a podľahlo jej až 20 miliónov ľudí. Bol to typ H1N1 a
pravdepodobne prapôvodne ten vírus bol prasačí, je tu Ačko. Ázijská chrípka ešte, takisto 1957-58, AH2N2, čiže to bol iný kmeň. Postihoval najmä deti v predškolskom veku a starších ľudí. Zomrelo 1 000 000 ľudí. Hongkongská chrípka 68 až 69, H3N2, kombinácia, prvýkrát u divých kačiek ju objavili. Starších ľudí napádala, zomrelo 750 000 ľudí. Ono, tie úmrtia neznamená, že ochorelo menej ľudí, ale samozrejme je to spôsobené aj tie nižšie počty, vďaka tomu, že predsa len trošku tým vekom, a teda tými rokmi už sa zdokonalovalo aj zdravotníctvo a starostlivosť. Ruská chrípka, rozsiahla pandémia 1977 až 78, mala mierny priebeh, H1N1 to bola a postihovala najmä mladých ľudí. No a toto boli vírusy, čiže nebunkové organizmy. A teraz ďalšími malými organizmami sú baktérie, o ktorých sme si z časti už hovorili. Všimnite si, teda to asi poznáte, úplne iná štruktúra už. Máme tu bunkovú štruktúru, síce jednoduchú, prokaryotickú, ale je to už bunka. Tiež vás nebudem skúšať nejaké veci, čo sa týka štruktúry, to predpokladám, že viete. Baktérie sa objavili pred zhruba 3,5 miliardami rokov na Zemi a ich časť, sinice, cyanobaktérie, nám teda zabezpečili, ako som už vravela, kyslík, pretože to boli prvé autotrofné organizmy a fosílie bakteriálne, ktoré sa nám zachovali ohľadne siníc, sa volajú stromatolity a našli sa v Žraločej zátoke v Austrálii. Takže takto vyzerajú potom tie stromatolity, tie fosílie, ktoré nám rozprávajú o tom, ako to tu vyzeralo zhruba pred 3,5 miliardami rokov. A tieto tu, ktoré sú ponorené ešte stále vo vode, v podstate stále fungujú ako nové usadzovače, čiže o 3,5 miliardy rokov potom po nás si ich môžu pozrieť ako fosílie tiež, spolu aj s našimi PET fľašami a odpadkami. Tu nás sú ešte, ako vyzerajú potom tie fosílie. Toto tiež trošičku skrátim. Čo sa týka siníc, istotne ste o nich počuli aj v takých tých možno negatívnych vyjadreniach. Prečo? Pretože sinice spôsobujú vám asi dobre známy vodný kvet. Na priehradách také zelené plávajúce, to sú sinice a problém je ten, že jednak je to estetický problém, že je to zelené a chytá sa to na nás a sme potom celí z toho zelení. Ale okrem toho produkujú cyanobaktérie aj cyanotoxíny a medzi nimi teda aj rôzne neurotoxíny alebo hepatotoxíny, ktoré nám môžu spôsobiť veľké problémy. A najmä malým deťom a chorým alebo starším ľuďom môžu spôsobovať až anafylaktické šoky, napríklad čo sa týka alergií a podobne. Pokiaľ sa chcete kúpať napríklad v nejakej vode a nie ste si celkom istí, že či tam nie je táto sinica, Anabena planktonika napríklad, respektíve Anabena flos aqua, ktorá vyzerá veľmi podobne, alebo mikrocystis, alebo iné typy. Toto je špeciálna vláknitá sinica, tak má takéto vegetatívne bunky. Tak pokiaľ si nie ste istí, tak treba zobrať, asi poznáte ten test, pohár vody, celý vodný stĺpec nabrať, nechať chvíľu postať, ako náhle sa vám usadí na povrchu, respektíve vytvorí na povrchu zelený prstenec, znamená, a ostatná voda zostane číra, znamená to, že máte tam sinice a nedala by som tam ani prst. A pokiaľ sa vám stane to, že máte aj zelený prstenec, aj celý stĺpec vody je zelený, tak sú tam aj riasy, aj sinice. V opačnom prípade, teda ak prstenec nie je, tak sú tam len riasy a vtedy je tam nádej, že by ste sa mohli aj celkom zdraví z tej vody aj dostať. No a čo sa týka toho, prečo sú tie sinice aj také nepríjemné a také životaschopné, je aj to, že oni obsahujú napríklad takéto bunky, to sú artrospóry, respektíve akinety. A potom obsahujú takéto bunky, to sú heterocity, ktoré obsahujú enzymy, ktoré im zabezpečujú fixáciu dusíka. Čiže ak sa takáto sinica dostane do prostredia, kde nie je dusík, respektíve ani fosfor, čo potrebuje pre svoju výživu, ona zapojí gén, ktorý jej nasyntetizuje enzymy vhodné a potrebné na fixáciu dusíka. Tento heterocit sa naštartuje a začne
viazať vzdušný dusík a je vybavená. Hej? Čiže vôbec jej to nevadí, že ona nemá dusík prítomný. Takisto to, že sinice plávajú na vode, to im zabezpečujú tieto plynové vakuóly, možno, že dozadu to až nie je vidieť, ktoré sinice obsahujú a tým pádom vlastne splávajú na povrchu. Tuto trošku z hľadiska toho, akým spôsobom sa napríklad, teraz sa vrátime k tým baktériám, akým spôsobom sa baktérie vizualizujú pod mikroskopom. Takže keď ich chceme vidieť pod mikroskopom, tak treba ich ofarbiť. Takže toto sa volá tzv. Gramovo farbenie. Nebudem vás tým trápiť, ako to funguje. Jednoducho takýmto spôsobom buď získate červené bakteriálne bunky alebo fialové. Fialové sú tzv. gram pozitívne, červené gram negatívne, to súvisí s bunkovou stenou. To sa potom niekedy ešte budete učiť vo vyšších ročníkoch alebo na vysokej škole, ako to vyzerá. No a pokiaľ teda nemáte po ruke mikroskop, tak takýmto spôsobom to vidieť na tzv. Petriho miskách, respektíve živných pôdach, že tam máte nejakú baktériu. Pričom samozrejme toto, čo vy vidíte, to už je bakteriálna kolónia, ktorá obsahuje milióny bakteriálnych buniek, preto je viditeľná. Inak by to nebolo možné. Takéto bakteriálne kolónie, ako tu vidíte napríklad, ktoré majú takýto nepravidelný okraj, sa častokrát veľmi podobajú na tie bakteriálne kolónie, ktoré putujú po Petriho miske. To znamená, že vy pozriete na Petriho misku, označíte si fixkou jej pozíciu a o 3 dní prídete a už bude inde. Normálne ako, nehovorím, že má nožičky, ale proste pohybuje sa za určitých podmienok po tej Petriho miske a takisto je to určitý typický znak, ktorým sa dá identifikovať tá, ktorá bakteriálna bunka. Toto všetko môžete vidieť pod mikroskopom, čo sa týka tvaru buniek, tak tu sú, vidíte, rôzne klasické koky, reťazky, tyčinky alebo spiruly, takže to už je z hľadiska tej variability bakteriálnych buniek. No a potom, keď máte veľmi dobrý mikroskop elektrónový, respektíve rastrovací, tak môžete vidieť potom aj takéto pekné obrázky konkrétneho aj tváru, respektíve prítomnosti, neprítomnosti bičíkov a podobne. No, čo sa týka takýchto mikroorganizmov maličkých, nedá sa nespomenúť, že mnohé veci v živote ľudskom, alebo teda v histórii ľudstva sa bohužiaľ aj zneužívajú a zneužili aj mnohé vedomosti, mnohé objavy. A ako viete, existujú aj tzv. Biologické zbranie, ktoré sú častokrát práve na báze mikroorganizmov. Čiže máme tu ako nám dobre známy, teda nie z kontaktu, ale z počutia antrax, ktorý bohužiaľ sa teraz o ňom dosť veľa rozpráva, pretože každý biely prášok, ktorý príde obálkou, sa testuje na to, že či je alebo nie je to, nedaj Bože, antrax, respektíve Bacillus anthracis, ktorý to spôsobuje. No, takto vyzerá Bacillus anthracis, pôvodca antraxu. To je potom o farbení, ako som vám spomínala, potom gramovom farbení a objavil ho práve Robert Koch, čo som na začiatku hovorila. Prečo je ten antrax vlastne taký nebezpečný? Nebezpečný je preto, že on vytvára spóry, ktoré dokážu vydržať v pôde napríklad veľmi veľa rokov, napríklad aj 50 rokov. A ak si pamätáte, v minulosti sa občas vyskytli povodne, napríklad nedávno na východe Slovenska. Práve tá veľká voda dokáže tie spory vyplaviť na povrch a tým pádom oni dokážu tým, že sa dostanú napríklad do hovädzieho dobytka, dostať sa do vegetatívnej podoby a môžu spôsobovať ochorenia a sekundárne cez hovädzie mäso, respektíve mlieko sa môžu dostať až do potravinového reťazca pre ľudí. No a potom je to už o tom, že ako rýchlo dokážeme identifikovať, že je to antrax, pretože navonok sa tá choroba môže prejavovať ako nejaká ťažšia chrípka, respektíve zápal dýchacích ciest, alebo sa vytvorí kožná vyrážka, alebo nejaké takéto podobné symptómy, ktoré nie sú vždycky jednoznačné na to, že je to antrax práve. To sa potom musí urobiť kultivácia a musia sa nasadiť veľmi rýchlo vhodné antibiotika, pretože ak sa nasadia zlé antibiotika, po 10 dňoch vám už nemusia nasadzovať žiadne. Takže je to naozaj veľmi nebezpečné a preto je aj dôležité naozaj overiť si vždycky
Niekedy je to možno až prehnané, že každý ten biely prášok, že či je alebo nie je. No, nedaj Bože toto. Teraz o pár obrázkov o tom, ako to vyzerá napríklad pri iných ochoreniach. Plasmodium malárie, objaviteľ prenášača komára Anopheles ross, takto videl pôvodcu malárie. Čiže postupne vidíte, dosť sú tam tie roky také, že pomerne skore ešte nevedeli poriadne niektoré, ani nepoznali niektoré metódy, ani mikrobiologické, respektíve mikroskopickej práce. Yersinia pestis, pôvodca moru, takto vyzerá, to už je potom na elektronovom mikroskope rastrovacom takto vyobrazený. No a teraz ešte som chcela spomenúť, ale som to tam už nestihla vlastne dať. Ešte zaujímavá vec je napríklad trypanozoma. Hej. Trypanozomy sú prvoky, čo je zase trošku iná kategória. Mali sme vírusy, baktérie, takže prvoky trypanozomy, trypanozoma brucej, ktorá spôsobuje tzv. Spavú nemoc. To o tej ste určite už veľa počuli. Mucha cece, ktorá ju prenáša a tak ďalej. No a veľmi zaujímavé sú aj histórie rôznych týchto ochorení. Napríklad Albert Schweitzer, určite ste počuli to meno, pôsobil v Lambarene v Afrike, vytvoril tam veľkú nemocnicu v rámci možnosti a práve týmto sa zaoberal. A znova tie choroby, oni sú také nebezpečné v tom, že sa niekedy nedajú ani stanoviť. On napríklad mal úplne jednoduchú centrifugu, kde krvné vzorky, ktoré odoberal, testoval práve na prítomnosť trypanozóm. A musel to robiť tak, že musel odobrať dosť veľa krvi, aby tam mal vysoký ten titer tých trypanozóm. Centrifugoval ich v rámci možnosti, predstavte si v Afrike, centrifugoval. A potom nanovo to znova opakovane centrifugoval, aby v tom pelete dole mal aspoň akú takú koncentráciu tých trypanozóm, aby boli identifikovateľné pod mikroskopom. Lebo práve častokrát sa stávalo, kým na to teda neprišiel, že to tak musí robiť, že jednoducho urobil krvný test, bol negatívny a človek bol malátny. Vlastne viete, že tá spáva nemoc má 3 také fázy, ktoré môžu trvať aj roky, kým sa prejavia všetky 3. Až nedaj Bože človek upadne do komy, až umrie na to, že ono sa to volá spáva nemoc, ale ten človek v podstate najprv má také problémy, ako by chrípka silná, potom po roku môže mať úplne problémy ako zápal mozgových blán, obrovské bolesti hlavy. A potom sa to prejavuje tak, že on nemôže vlastne spať paradoxne. On jednoducho odíde do tej kómy, alebo teda ten organizmus v tom zmysle, že to na totálne vyčerpanie. Takže to bolo nebezpečné aj v tých afrických krajinách. Častokrát to aj stále je, že jednoducho tie identifikačné metódy ešte stále sú tam trošku problémom. Nie je tam také vybavenie ako tu a niekedy sa tá choroba ťažko dá vôbec identifikovať. Takže toto bolo tak trošku o tých parazitických organizmoch, ktoré nám spôsobujú napríklad problémy. A taká veľká oblasť, ktorá je tiež zaujímavá z hľadiska týchto maličkých organizmov, je environmentálna mikrobiológia, ktorej napríklad práve sa venujeme aj my u nás na našej katedre šťastí a ktorú by som vám krátko priblížila, teda, že čo tam robíme, aby sme si nemysleli, že teda všetko máme len zlé a tie choroby a tak ďalej. Takže prejdem to tiež trošku rýchlejšie. Koľko mám času? Do konca úplného, či do konca? Dobre, ďakujem. Takže viete dobre, že mikroorganizmy sú aj preto také rozšírené vo svete a sú vo všetkých možných prostrediach od horúcich prameňov 120 stupňových až po minus 70 stupňové rôzne arktické oblasti, pretože sa dokážu týmto podmienkám intenzívne prispôsobiť a za tie miliardy rokov, čo sú na Zemi, sa im to veľmi dobre podarilo. Čiže tie prostredia, v ktorých sa nachádzajú, sú naozaj veľmi, veľmi rôznorodé. Čiže termálne pramene, ľad, potom zasolené rôzne oblasti. Uvažuje sa práve, že mikroorganizmy by mohli byť spôsobom, ako riešiť odstránenie mnohých tých zasolených oblastí, kde by sa to dalo možno časom použiť aj ako na zúrodnenie alebo teda na zrekultivovanie. Takisto vo veľkých morských hĺbkach pri takýchto komínoch sa nachádzajú mikroorganizmy, hoci by ich tam nikto nečakal. No a my sme si vybrali také dve prostredia, a to travertínové vody ako prvé, pretože tie vlastne sa vyskytujú aj na našom území a na to, aby sme vycestovali niekde na Aliašku, nemáme peniaze na iné spoločenstva hľadať.
Zatiaľ teda. No a vybrali sme si konkrétne travertín, toto takto asi viete, vyhňanský travertín. Toto sú také základné informácie o tom, čo to vlastne je travertín. Čiže je to vápenec, ktorý vzniká tým, že sa dostane tá minerálna voda na povrch, zníži sa teplota, tlak a za súčinnosti baktérií, rias alebo rastlín, ktoré odoberajú oxid uhličitý vďaka fotosyntéze z vody, sa vylučuje vápenec. No a práve, že my sme sa zamerali na tie bakteriálne bunky, ktoré v tých travertínových vodách môžu byť a práve hľadali sme spôsob, respektíve ešte hľadáme, akým spôsobom teda môžu ovplyvňovať rýchlosť vytvárania toho travertínu. Čiže čím rýchlejšie budú v rámci fotosyntézy odoberať oxid uhličitý, tak sa predpokladá, že tým rýchlejšie by mohol sa vytvárať aj ten travertín. Takže toto je Yellowstone, tam sme neboli ešte. Toto je už bližšie, to len tak na ilustráciu, že keby sa niekto chcel pozrieť, alebo teda ak ste tam už boli, tak to sa veľmi teším. To je tzv. Gánovský travertín. Kto bol? Vy ste odtiaľ? Áno? A kde je to? Že kde je to? Mesto. No, alebo pri Poprade, možno bližšie, neviem, ako by sme to odmerali. Takže, prečo ho spomínam? Pretože je zaujímavý tým, že sa tam našiel sintrový odliatok, v lebečnej dutine sa ukladali vrstvy minerálov a v podstate je tam vyliatok mozgovne, vznikol tam teda vyliatok mozgovne dieťaťa neandertálca, ktorý predpokladá sa vznikol tak, že keď on tam prišiel, ten maličký neandertálec, a chcel sa napiť tej vody, keďže tam boli také rôzne plyny, napríklad dusivý oxid uhličitý vo veľkej koncentrácii, tak jednoducho tam padol dole, omráčený, až teda sa začal vytvárať postupne ten sintrový odliatok. Je starý asi 150 000 rokov, je uložený v bezpečnom trezore v Národnom múzeu v Prahe a jeho kópia je potom v múzeu v Poprade. Takže keby ste sa chceli ísť pozrieť, nech sa páči. Prosím? Neviem, môžeme to navrhnúť v Prahe, že nech nám ho vrátia. Okay. Ono vzniklo to tak, že vlastne uložili ho tam, keď sme boli ešte Československo, čiže ako možno sa treba ozvať. Verná kópia je aj na Bratislavskom hrade, takže máme 2 kópie v podstate. Tento travertín je už vlastne neaktívny, ako vidíte, už tam ani nevyteká tá voda, takže on vyzerá potom takto. No a my sme sa venovali tomuto aktívnemu travertínu vo Vyhniach. Kto bol? Vyhnie pri Banskej, ako sa ide na Banskú Štiavnicu. Neboli ste? Veľmi taký zaujímavý travertín je tam. Je to kúsok od takého, urobím reklamu, môžem? Je to kúsok od takého teraz nového kúpaliska, vodný raj, alebo vodný svet sa to volá, neviem presne. A je pivovar, je tam blízko, vyhniansky toho. No a zaujímavosťou, ale takou smutnou je to, že tento travertín, vidíte, že je to pekný výtvor, v podstate chránený a donedávna bol naozaj chránený, mal tam aj ceduľu, že chránený prírodný výtvor. A dozvedeli sme sa práve nedávno, že už nie je chránený. Cedulka tam už nie je. A nie je tam preto, že pominul dôvod ochrany. A dozvedeli sme sa, potom sme hrabali sa vo vyhláškach, že dôvodom ochrany bola nejaká vzácna baktéria, ktorá sa tam vyskytovala z čias veľmi dávno minulých a dokonca mala morský pôvod, čiže pravdepodobne tam bolo kedysi morské dno. A tá baktéria sa stratila a teda už pominul dôvod ochrany. To, že je to geologicky veľmi zaujímavý objekt aj okrem iného a je v podstate mineralogicky, to už asi nie je dôvod ochrany, ale to by až tak nevadilo, však nebudeme to ničiť len tak, len preto, že tam nie je ceduľa. Ale vadí to preto, že tu v okolí sú nastávané už tenisové kurty a keby ste sa chceli ísť pozrieť k nemu priamo blízko k tomu travertínu, tak musíte prejsť buď dookola, je tam taká bránička cez tie tenisové kurty, alebo čakať, kým niekto bude hrať tenis a otvorí vám tam. No, je to smutné, že v podstate takéto výtvory, čo niekde možno vo svete by vám tam už vydláždili cestičku, aby ste to upozorňovali už billboardy 40 km odtiaľ, tak to sú také veci, že niekedy dosť nepochopiteľné, že si nevieme vážiť to, čo máme, takéto výtvory. Takže pokiaľ by ste to
chceli nájsť, tak musíte obísť kúpalisko aj v smere ako do lesa, tam do takej turistickej ceste, je to po ľavej strane. Keby ste to nenašli, kľudne mi zavolajte, ja vás budem navigovať potom. Takže my sme si teda, tu nám máte trošku tú genézu, ako som hovorila, v roku 1986 teda bol vyhlásený za chránený prírodný výtvor a v zápätí asi cca o 20 rokov už bol zase nevyhlásený. On je relatívne maličký, ono tak vyzerá tak monumentálne, ale on má v podstate len 3,5 metra do výšky. Len. A ja som ináč, keď som tam šla prvýkrát, som čakala, že to bude niečo obrovské, také aspoň 5-6 metrov, ale ono to je také malinké, jemné. A tuto priteká voda tiež z lesa a zhodou okolností celá ten prítok je už súčasťou areálu kúpaliska, paradoxne. Takže my sme odoberali vzorky na rôznych miestach, napríklad tu dole, potom tu hore je také jazierko a potom paradoxne sme skúsili aj ako tá voda vyzerá, lebo tam je taká štôľňa vzadu, že teda keď preteká tým kúpaliskom a zistili sme, že to, že je tam tá antropogénna činnosť, tak to vôbec sa tam na tom neprejavilo, pretože tí ľudia asi už tak zabratí do toho kúpania, že tam hore k tej vodičke ani neprídu, chvála Bohu. Takže je to celkom v poriadku. Tu na ilustráciu, ako sa robí taká identifikácia mikroorganizmov, keď si odoberete vzorku. Zoberete si teda napríklad vzorku vody a chcete vedieť, čo v nej máte, aké mikroorganizmy. Tak môžete použiť klasické kultivačné metódy na Petriho miskách, ako som vám už naznačovala, tie kolónie. Alebo môžete použiť, ak máte milión zbytočný euro, tak takýto prístroj, a možno som to prehnala, ale určite je to veľmi veľa, ktorý sa volá MALDI-TOF, takto vznikla tá jeho skratka z tejto vlastne fyzikálnej metódy. A podstata je tá, že vzorka sa ionizuje a tie ionizované častice potom preletujú touto dlhou trubicou, to je pomerne veľké, to tak na pol miestnosti je tá trubica. Potom sa to zachytáva a vyhodnocuje a na základe rýchlosti, ako prilietujú tie ionizované časti molekúl, sa to potom vyhodnocuje na takomto grafe. Neviem, či to vidíte. No a ten graf je vlastne typický, ten profil, pre ten, ktorý mikroorganizmus a pokiaľ má v databáze tento prístroj, on má veľmi veľkú databázu mikroorganizmov a týchto profilov. Pokiaľ nájde, porovná tie profily, tak jednoducho vám normálne vyhodí do tabuľky takejto. Do takejto tabuľky vám ukáže, čo tam teda v tej vode je. Čiže napríklad v tej našej, čo sme si odobrali, z toho travertínu bol Aeromonas, Bacillus, Aeromonas iný, Aeromonas hydrophila a tak ďalej. Čiže tu máte presne aj druh. A pokiaľ sa pohybujete v takomto zelenom pásme, tak je vysoká pravdepodobnosť, tu to máte potom vysvetlené, že to tak naozaj že je ten druh tam naozaj. Pokiaľ máte červené pásmo, tak to znamená, že nie je identifikovateľný. Čiže to znamená dve veci. Buď je to nejaký úplne nový druh, my sme taký aj našli, alebo jednoducho je to niečo, čo v tej databáze nie je. Pokiaľ je to nový druh, tak budete slávni a budete možno mať časom aj Nobelovú cenu. Takže takto vyzerá potom identifikácia toho nového druhu, tzv. T6, možno ste si tam všimli v tabuľke, tak toto bolo, tiež tam bolo neidentifikované, bolo to v červenom pásme, tak sme sa tým podrobnejšie zaoberali a zistili sme, že je to tzv. Oceanobacillus, ktorý sa štandardne vyskytuje v Kórei, tak sme nevedeli, ako sa tam dostal do toho travertínu. V nejakých kalových poliach ho tam objavili, pretože najbližšie sa nám to zdalo, že je to Oceanobacillus kaini, takže zatiaľ testujeme, že či to vôbec môže byť reálne, ale jednoducho je to tak. Čiže čo tu všetko máme, ani nevieme. Tuto potom pre tých, koho by to zaujímalo, ak to už má nejakú nadstavbu aj genetickú a molekulárno-biologickú, tak asi aj vie, o čom toto je. Čiže každý druh sa potom analyzuje ďalej. Napríklad PCR amplifikáciou, to sú už dneska také moderné metódy, analýzou tzv. 16S ribozomálnej RNA a podobne. Čiže na to, aby ste si napríklad potom mohli zaregistrovať to, že ste objavili nový druh v nejakej lokalite, tak potrebujete urobiť istý okruh analýz a tieto potom musíte urobiť, jednoducho je to také pravidlo, že toto všetko sa musí absolvovať, aby to bolo zaradené ako nový druh.
No a druhý travertín, ktorý sme si vybrali, ešte druhú lokalitu je tzv. Bešeňovský travertín, to je blízko Liptovského Mikuláša Ružomberka, kto tam bol, možno ak ste cestovali, tak z vlaku ho vidieť pekne na ľavej strane v smere do Košíc. Ten ešte stále je národnou pamiatkou, chvála Bohu. No a znova sme robili podobné analýzy, takže toto môžeme teda preskočiť. No a ešte ďalšou takou lokalitou, ktorou sme sa zaoberali z hľadiska trošku iného, bola halda pri Žiari nad Hronom. Vieme všetci, kde to je však. Možno chodíte okolo toho. Lenže vy asi, keď idete po ceste, tak vy vidíte z boku len takú hnedo-červenú masu. Toto je letecká snímka, kde môžete vidieť tieto jazierka. To sú tzv. Alkalické jazierka plné relatívne, dá sa povedať, silného hydroxidu sodného, pretože sa nám podarilo odobrať odtiaľto vzorky, teda nie nám, ale boli nám odobrané. Ešte predtým, ako boli sanované, lebo toto už tu teraz neexistuje, aspoň teda by nemalo, lebo celá skládka prešla táto haldová rekultiváciu a toto všetko bolo zasypané, aby sa nestalo to, že by to sa otrhlo a ten hydroxid by sa dostal do vodného toku. Takže to znamená, že tu sme to odobrali, teda nám odobrali tie vzorky a bolo to pH 13. Čiže ten hydroxid sodný, ktorý tam naozaj sa vyskytoval, to nebola žiadna sranda. Takisto táto halda je zložená z dvojakého kalu, hnedého a červeného. Červený je veľmi, veľmi toxický. A ak si spomínate, v Maďarsku pred, neviem, 3 rokmi, tuším, sa stalo, že sa tam ten toxický červený aj hnedý kal dostal mimo tú skládku a umreli tam aj ľudia, pretože to je naozaj veľmi toxická záležitosť. Čiže sme boli zvedaví, čo sa v tom hnedom kale. Červený nám nedali, ten je veľmi toxický, ale hnedý nám dali a plus túto kalovú vodu. Čiže znova sme štandardnými tými postupmi, ako som vám ukazovala, hľadali, aké sú tam teda mikroorganizmy a či vôbec nejaké v takomto prostredí. A našli sme, toto je trošku čísel, len tak pre zaujímavosť, odkalisko má 40 hektárov, má 42 metrov do výšky zhruba a je tam 8 až 8,5 milióna tón uloženého kalu. Čiže nie je to žiadna sranda. A tuto sú niektoré údaje, také tie chemické trošku, že čo v tej kalovej vode sme našli vlastne, alebo teda v tom kalovom poli. Vidíte, to pH naozaj je veľmi vysoké, takisto aj ostatné látky, najmä vysoký obsah ťažkých kovov. A práve sme sledovali, už budem končiť, práve sme sledovali, že teda tie ťažké kovy, keď sú tam v takom množstve, že či ešte aj túto bariéru tie mikroorganizmy dokážu prekonať. A pozrite sa, ako dokážu. Takže takto vyzerala potom tá prvá kultivácia na Petriho miskách. Čiže toto je pH 9,7 až 10 platňa priamo urobená. Toto je pH 7. Čiže dokonca si všimnite, že na tom pH 7, na tom médiu bolo menej ako na tom pH 9 až 7 až 10, pretože oni už sú tak zvyknuté, tie mikroorganizmy, na to pH 13, že už nejaké pH 7 im teda vôbec nevyhovuje. Čiže toto všetko sme tam našli, postupne sme to niektoré vytipované tie mikroorganizmy ďalej sledovali a zistili sme, že niektoré, toto je znova z toho prístroja, potom identifikácia pomocou maldy, zistili sme, že niektoré, pozrite sa koľko, sú úplne neznáme druhy, ktoré sa tam vyskytujú a ktoré môžu mať, teda predpokladáme, že by mohli mať tzv. Bioremediačné vlastnosti. Myslím, že viete, že bioremediácie to sú v podstate, je to nejaký spôsob odstraňovania toxických látok biologicky z prostredia. Čiže tieto mikroorganizmy by dokázali, teda dúfajme, časom, stále sa tomu venujeme, by mohli dokázať tie ťažké kovy z toho prostredia vytiahnuť práve vďaka svojmu metabolizmu a vďaka tomu, že tam dokážu prežívať. Takéto boli rôzne tie mikroorganizmy, ktoré sa tam nachádzali. No a toto už len veľmi prebehnem, to už naozaj nie je nutné dopodrobná. To je zase zo sféry trošku toho, že teda proti tým mikroorganizmom tým zlým sa dá aj bojovať, uvidíme dokedy. Toto sú údaje o tom, že ako sa vyvíjali časovo, ako sa objavovali rôzne antibiotika. A toto sú údaje, ako sa vyvíjala rezistencia voči ním. Čiže dá sa povedať, že kým sa napríklad taký tetracyklín dostal vôbec do klinického používania, tak už o 4 roky sa objavili prvé rezistencie a tak ďalej. Čiže tie antibiotika sú dosť krátko účinné a je tu veľký otáznik,
či rok 2015 bude naozaj znamenať koniec antibiotickej éry, alebo ešte to trošku potiahneme. Potom ďalšia veľká kapitola by mohla byť o geneticky modifikovaných organizmoch, kde práve mikrobiológia a konkrétne napríklad Escherichia coli je nám veľkým pomocníkom, pričom napríklad poznáte inzulín. Ľudský gén pre inzulín bol naklonovaný do Escherichia coli, ktorá ho produkuje vo veľkom množstve, s nej sa potom purifikuje, čistí a používa sa pre diabetikov, pretože inak sa získaval z pankreasov a prasačích a bolo to veľmi neetické, nehumánne a okrem toho ten prasačí inzulín nie je taký blízky ako je ten ľudský klasický, ktorý sme vlastne takto cez Escherichia coli získali. Toto môžem. No a toto už je len tak na ilustráciu zase to dobré, čiže mikroorganizmy v potravinárstve, ako poznáte. Toto je zlé, toto je... Ináč pozor na tento aspergillus, hej. Ako náhle vidíte niekde napríklad na knedlíku čierne bodky a podobne, tak to treba bohužiaľ vyhodiť. Žiadne, že odkrojím a ešte si to opečiem na oleji, nedaj Bože, alebo čo. To už nie. To má mycelium rozrastené už po celej tej potravine. Takisto pivo poznáme, tiež súčasť mikrobiológie svojím spôsobom, pretože kvasinky potrebujeme, droždie, takisto pečenie chleba. Jedna bobuľka hrozná, len tak pre zaujímavosť, má až 8 miliónov kvasiniek, čiže tam to celkom dobre funguje, ten kvasný proces. Potom, čo sa týka obsahu cukru, tak tu máte rôzne označenia vín podľa toho, koľko majú cukru, to poznáte. Potom samozrejme tokajské známe víno, to používa prezreté bobule, ktoré ešte majú pleseň Botrytis cinerea, čiže znova pozitívum. Mliečne výrobky, to poznáte znova, takisto viete, že to sú častokrát práve tie kyslomliečne výrobky práve na tejto báze. A ešte tak pre zaujímavosť Roquefort, Penicillium roqueforti, poznáte túto pleseň, vyrába sa vďaka nej syr Roquefort, ktorý jediný pravý sa vlastne vyrába v takej oblasti vo Francúzsku. A to tak, že sa do chlebového cesta pridá táto pleseň, chlieb sa upečie, to je taká zaujímavosť, a uloží sa do vlhkej jaskyne. Po 6 týždňoch sa z plesnivého chleba stiahne pleseň a pridá sa do syra, čiže ona sa tam vyrába v podstate. Takže toto je vlastne tá pravá oblasť zreje v takýchto kameňoch. No a toto na ilustráciu len naše pracovisko. A ďakujem vám za pozornosť. Trošku som to